Dôvod je jeden jediný, alebo teda ten veľmi podobný, a to, že s Maďarmi sme žili v spoločnom štáte približne 1000 rokov a s Čechmi ani nie 100. A z tohto pohľadu ja si myslím, že je veľmi zaujímavý priestor pre akúkoľvek slovenskú firmu expandovať ďalej do Maďarska. Podstatná vec ešte je tá, aby sme si povedali, že Maďarsko ako také má približne o 80% väčší trh ako na Slovensku. Slovenský trh je približne 130 miliárd, alebo 132 konkrétne, a maďarský je 214. To znamená, že není Maďarsko dvakrát väčšie ako Slovensko, ale je tam rozdiel približne nejakých 80%. Budeme sa dneska baviť o tom, že existujú dva spôsoby, ako vstúpiť, alebo teda tri spôsoby, ako vstúpiť na ten maďarský trh. Prvý je formou e-commerce, to znamená, že máte nejakú webovú stránku, ktorú preložíte, urobíte všetky tie úkony, budeme sa rozprávať, čo všetko je potrebné urobiť. Druhá možnosť je tá, že idete a v Maďarsku si fyzicky otvoríte kamennú predajňu, že napríklad máte sieť kamenných predajní na Slovensku a otvoríte si ďalšiu nejakú sieť, alebo najprv 1, 2, 3 kamenné predajne v Maďarsku. To je druhá možnosť.